Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní našho ďalšieho videa. A dnes bude veľmi zaujímavý recept, ktorý dostal najviac lajkov v poslednej dobe, a to je domáci zeleninový bujon, ktorý môžeme si sami vyrobiť, nič ťažké to nie je a je to bez farby, bez konzervantov a bez všelijakej chemie. Tak a v druhej polovici bonus, ako zamraziť paradajky, tak aby u nás sa nezlepovali a boli takéto pekné. Takže môžeme začať s bujonom. Tu vidíte ingrediencie, ktoré budeme potrebovať. Mrkvu, zeler, tekvicu budeme potrebovať a ostatné, čo vidíte. Tak, to už som očistila a budeme používať také menšie fľaštičky, lebo to je dosť koncentrované, bude a slané. Takže nepotrebujeme nejaké veľké. Prvé, čo urobíme, takže tekvicu postrúhame na najväčšom strúhadle. Ju treba trošku posoliť, aby pustila šťavu. Z celkového množstva soli používam rúžovú soľ. Tak posolíme a necháme odstať. Nech to trošku postojí, pustí šťavu. My zatiaľ pripravíme zeleninu korenenovú a začneme s cibule. Tak, cibuľu sme už posekali na väčšom strúhadle, mrkvu a petržlen. Tak, zeler. No a toto zatiaľ počká ešte. Takže najprv my urobíme koreňovú zeleninu. Koreňovú zeleninu dáme do veľkého hrnca, pridáme olej a dáme dusiť a aby to pustilo šťavu, pridáme soľ. Stále beriem soľ z toho množstva v recepte, no? Čiže nie ďalšie z tohoto. Tak, posekáme huby sušené, ja mám domáce, takže veľmi voňavé. Tak, pustila nám tekvica šťavu, takže my zoberieme a takto vyžmykáme a už bez šťavy dáme do hrnca, ale tú šťavu nevylievajte, pretože trošku sa mi vidie, že taký hustý ten bujon, takže mohla by som tam pridať naspäť trošku, takže aby to bolo trošilinku také redkejšie. Tak, postrúhanú papriku a paradajky tiež pridáme. Tak, no a vidíte tam šťava, áno, od paradajok a od papriky. Tak, pridáme huby, to už sú huby tie tmavé. Tak, a aby sa nám to varilo, my zatiaľ posekáme petržlenovo vňať, áno, len naozaj vňať, tie paličky dáme preč. A cesnak budeme rovno tam, už vidíte, v hrnci som ho pretlačila. Tak, no a všetko to pomiešame a varíme. A varila som, vidíte, dosť je to husté, takže tú šťavu možno bolo by aj nechať z tej tekvice, kľudne. Tak, takže to som povarila, až to je mäkké úplne. No a všetko to rozmixujeme, hej, do takého krému. No, tak. A teraz celú soľ pridáme. No a treba ešte všetko to poriadne prejsť, áno, takto, a aby sa nám soľ rozpustila. Tak, no a pridáme ešte koreniny. Pridáme tak, celú lyžicu, lyžičku, pardon, čajovú lyžičku a pol čajovej lyžičky tymiánu. To stačí, tymián je dosť voňavý, takže polovička stačí. Áno. Tak, bazálku celú, áno, čajovú lyžičku. Tak, no a teraz to všetko zmiešame ešte raz, áno, a ešte dáme variť. Pri tomto treba stať, pretože to je dosť husté a je to koncentrované, takže vidíte, už teraz je to už také, no, ešte to nedrží formu, ale v podstate to, dokedy chceme, môžeme variť, teda do požadovanej hustoty. Tak, fľaške som dala sterilizovať
viečka tiež. Tak, no a teraz toto varíme aspoň takých 10 minút. Vidíte, prešlo 10 minút, pozrite, vidíte, jak to drží formu. Čiže ja len takto do kopčeka urobím a to drží. Takže toto už je hotové. Môžeme plniť. Tak, viečka tiež sú sterilizované. Tak, a vidíte, aké to je dosť husté. No a to je dôležité, keď budeme plniť, aby nám v tých pohárikoch nevytvorili sa vzduchové bubliny. Takže urobíme takto rukou a po častiach. Čiže dáme jednu naberačku a pobúchame zo spodu, aby sa nevytvorilo, lebo dosť je to husté. Takže ja rozmýšľam, že na budúci možno tú šťavu z tej tekvici ani nedám preč, že trošku nech je to tekutejšie. No ale aj to je dobré, akože takéto niekomu sa páči, že aby to bolo husté. Tak, takže aj keď som otočila, kvôli tomu, aby viečko sa prichytilo, no ale ona je tak hustá, že ona to dole neišla. No, takže preto som myslela, že trošičko aj redkejšie nech je. Tak, dáme do hrnca a dáme sterilizovať. Pretože to je dosť koreňové zelenina, aj keď sme varili. Aj pre istotu som dala sterilizovať. Áno, a vyšlo mi toľko to. Áno, a jedna fľaštička, taká necelá ešte na ochutnanie. Tak, no a... Tak, toto už vidíte cesnačku urobenú na tomto bujone, veľmi dobré. Jednoducho zalejete vriacou vodou, cesnak a máte to. Takže veľmi dobrý recept, veľmi chutný, voňavý. Tak, vyskúšajte, ja ešte urobím si jednu dávku, určite. Tak, a teraz bonus. Takže ako zamráziť paradajky tak, aby oni takými to boli, takými krúšočkami, aby oni sú neboli zlepené. No, takže veľmi dobré to takto mať v chladničke, na pizzu v zime môžeme, na šalaty môžeme použiť, veľmi dobré. Tak, recept je tip skôr taký jednoduchý. Treba zobrať obyčajnú potravinovú fóliu, natiahnuť ju na tanier. Áno, takto napnúť, vidíte, áno, teraz to vidno. No a paradajky jednoducho pokrajame na také kolieska a jednoducho to poukladáme na ten tanier. No, mne sa to veľmi páči. Tak, a dáme to zamraziť približne na hodinu, hej, hodinu a pol, už po hodine to už bolo zmrazené. Tak, prešla hodina, pozrime sa. Tak, vidíte, aké to je. Keby to bolo na obyčajnom papieri či tanieri, tak by sa to nám prilepilo a my by sme ich to rozlomili. Ale fólia to práve umožňuje, aby sa nám takto pekne nepolámali sa tie naše kolieska paradajkové. Tak, dáme do sačku a pekne do mrazničky. Tak. Tak, čo bude na budúce? A na budúce bude cviklová kapustová čalamada. Tak, toto je bomba recept. Fakt, veľmi dobrý, jednoduchý. A keď nechcete čakať, tak na kanále ten recept nájdete v záložke komunita. Vidíte, kde je červená šipka? Tak tam máte recept už napísaný. Tak, no a tešíme sa, že za krátko dobu nás už je viac ako 6000, takže ďakujeme a tešíme sa. Tak, no a toto sú niektoré posledné vaše komentáre, takže veľmi pekne ďakujem, pretože veľmi dobre to je čítať, keď píšete. Takže píšte aj naďalej. Ja budem sa snažiť odpovedať. Tak, no a na dnes je to všetko. Ja vás pozývam, áno, prihlásiť sa na odber našho kanálu. No a majte sa pekne, všetko vám prajem dobré, dovidenia.